Domašní poinformovali prisutnih o aktivnostoch i novih projektoch školi. U medzičaše, poklja komisija prepatrala testi, domašnja škola s mahateljom i drugim hostcom prezentovala projekt Ruski jazik u švedskej tehnologiji. Mi dneška celý deň označujeme u duchu ruského jazyka, takže to slobodný čas za čas zmahania pre školáre budú mať náhodu upoznať s aplikáciu za učenie ruského jazyka. To čas projekta Ruski jazyk u švedskej technologii, ktorý potrebuje Ministerstvo za ľudský i menšinský práva i društveni dijalog i Združenje Rustem. To je jedna aplikacija, ktorá besplatná, ktorú môžeš instalovať na telefon, môžeš hasnovať projekt kompjutera, že by še učilo ruski jazyk. Podobna je Duolingu, takže evo ruski jazyk dostali ešte jeden dodatok, že by še afirmoval u online Švece, že by ľudia, ktorí sú upoznať ruským jazykom, mohli na to spôsob naučiť sa. U tým projektu moja úloha bola prepatriť, lektorovať i učestvovať u smislu jazyčnej oblasti, znači že by vyrečenia boli pravilno poskladani, že by slova boli rusky zastúpení, zato že to uglavním jedna súčasnejšia aplikácia za školárov, že by učili ruský jazyk a poneže musíme provádziť tempo školároch, takže toto aplikácia im prilahodzená, že by ju mohli hasnovať i na kompjuteru, na laptopu, na mobilným telefónu, znači praktično že by presto to ich klikanje, že by u stvari na jeden spôsob i naučili jazyk. Moja časť bola všetko toto prepátrať, dávať môže buď za úvahy, môžu buď komentári, znači to bol jeden jako zajednický projekt a moja časť bola gramatično-jazyčná. Na republičnom zmahanju